Dobrý večer, poprosím vás o pozornosť. Vítam vás na novembrovom aktíve Ivanských záhradkárov. Teší ma tá hojná účasť krásna, akú tu máme dneska. Máme november a na dneska máme pripravenú prednášku pána Jana Šlínského. Prajem príjemný dobrý večer a chcem sa poďakovať za hojnú časť. Téma, ktorou sa budem zaoberať a budem vás informovať, sa týka bezprostredne ekologického spôsobu pestovania zeleniny. Môj systém, ktorým riešim problematiku ekologického pestovania zeleniny, som nazval Agrokruh a v krátkosti vás poinformujem o jeho parametroch. Je to modifikácia technického zariadenia, vďaka ktorému som dosiahol stav, ktorý pred 5 rokmi, keď som prezentoval na výstave v Hrubom Šúri so záhradkárami, sme sa dostali do takej priateľskej debaty, že neexistuje agrokruh, pestovanie zeleniny bez chemie a bez driny nemá možnosť v praxi existovať. Systém agrokruh je koncipovaný ako trvalo udržateľný a v rámci teórie o trvalej udržateľnosti sa hovorí, že systém, aby bol trvalo udržateľný, musí spĺňať 4 kritériá. Musí byť ekologicky a biologicky vyvážený, technicky realizovateľný, ekonomicky sebestačný a sociálne akceptovateľný. Nakoľko systém agrokruh je koncipovaný pre malé rodinné farmy, bolo nutné vyriešiť, akým spôsobom zvládnuť ekologicky priateľnými metodami dostatočnú plochu, aby rodinná farma prežila. Agrotechnické mosty vo svete boli vyvinuté hlavne pre špeciálne plodiny a zeleninárstvo so zámerom eliminovať neorganizované prejazdy a zastaviť degradáciu pôdy hlavne zhutňovaním. No a tak vznikli vo svete zaujímavé konštrukcie, ktorých tá vrchná je kanadská na pestovanie jahôd. Tieto v rohu v ľavom aj v pravom na diagonále sú anglický dowler, špeciálny mostový nosič. Všetky tieto konštrukcie sú tak nákladné, že na malú rodinnú farmu nemajú ekonomické opodstatnenie, aby sa dali použiť. No a tak vznikol ten môj systém Agrokruh a jedná sa o zariadenie, ktoré tu schematicky je nakreslené, obrába parcely kruhového tvaru. Tie agrotechnické mosty, ktoré sa pohybujú rovno, lineárne, sú konštrukčne tak zložité, že ja na nich peniaze nemám. Ale ekonomické aspekty aplikácie mostových nosičov v zeleninárstve sú tak lákavé z ekologického aj ekonomického hľadiska, že upravil som modifikáciu a namiesto rovných polí a pozdĺžných riadkov, kde je zložitá kinematika, som vyriešil problém z organizácie pohybu stroja spôsobom, že v jednom bode som ho upevnil k pevnému bodu a okolo ktorého sa otáčal a odpadli akékoľvek problémy s navigovaním a riadením stroja, aby sa mi pohyboval tam, kde ja chcem. V systéme Agrokruh tento mostový nosič naradia dosiahnuť zámer, aby pracoval automaticky a nebol konštrukčne náročný, sa mi podarilo úpravou pohybu ramena mostu so závesom naradia spôsobom, že na ploche pri otáčaní ramena okolo pevného bodu vzniká riadok v tvare špirály, kde tá medziriadková vzdialenosť z tejto špirály sa rovná obvodu použitého reťazového kolesa s toleranciou presnosti rovnajúcej sa vôli reťazy na reťazovom kolese. Takže farma s plochou obrábanej pôdy 2 hektáre je na nej uložených, rozmiestnených 15 kruhov s priemerom 36 metrov, čo je obrábaná plocha 1017 štverečných metrov. Tých 15 kruhov obrába sada zložená z 5 strojov, kde jeden stroj obrába jednu trojicu kruhov, aby to mohol zvládať jeden človek. Na tom istom kruhu tá istá čeľaď nebude rásť skôr, jak za 6 rokov. Tí spotrebitelia, ktorí mali záujem o biokvalitu, museli dopredu povedať, o akú zeleninu majú záujem. Na to som vypracoval taký kalendár a dovtedy som zháňal odberateľov, dokiaľ hrubý plánovaný obrad nedosiahol čiastku 21 000 eur. Zámer je na začiatku, keď je najťažšie presvedčiť o zmene spôsobu myslenia, aby záujemca pri návšteve takejto farmy mal optický zážitok, potom čuchový zážitok, potom chuťový zážitok a na základe týchto 3 triviálnych pocitov
naštartoval proces zmeny myslenia a vnútorne podporil myšlienku, že ku pôde sa musíme začať správať ako ku rodnej hrude a na zemi by sme mali prestať byť dobyvateľmi a začať sa správať ako obyvateľia tejto zeme. Vidíte, riľovací stroj, ktorý, keď som až jeho vyvinutím a odskúšaním sa uzavrel kruh okolo agrokruhu na takej úrovni, že na pole už traktor nepotrebujem. A obrába pôdu spôsobom, že ju neobráca. Pri obracaní pôdy dochádza ku stavu, že mikroorganizmy, a tie sú nutnou zložkou biologickej aktivity pôdy. Vyriešiť tento problém sa nám podarilo z mechanického hľadiska zariadením, ktoré kývavým pohybom pôdu len nakypruje takým spôsobom, že už mechanicky mi nerobí problém vyťahnuť tie buriny. Modifikoval som veľký riľovák na maličké riľovaček, takže rotačný kyprič už nepoužívame, ale používame ani sa nedá nazvať, maličký riľovačik, ktorým, keď vymením pracovný orgán na miesto čepele za zubaté vidly, dokážeme vyťahnuť po hrubom nakyprení riľovákom pír zo spôdy, takže potom už len jak seno ho zberáme vidlami. Dneska to robíme, namiesto 35 dní nám dneska trvá vyčistiť 10-arový kruh, týchto 7 dní. Toto je sejačka, pracuje na princípe jak Libexka, že presným dávkovaním a výmenou pracovných orgánov v podobe lyžičiek dokáže aj na presnú vzdialenosť, aj rozličné veľkosti semien dávkovať. A tým, že máte kolesa v jednej osi, pritom, keď na tom našom kruhu sa všetko deje do zakruty, pracovala bez problémov na rozdiel od tých, ktoré mali kolesa tangenciálne. No a potom následne pridávne zariadenia, ktoré sú už bežné stéry, hrobkovacia radlica. Hrobkovacia radlica v kombinácii ešte s rotačným kypričom, kde na jeden prejazd sa pripraví, oplečkuje a hneď aj osype, aby ušetril čas aj energiu. No a tak, jak hovorím, pritom aj keď neviem, akým spôsobom by ste dokázali zmechanizovať to zeleninárstvo, nikdy sa nevyhnete tomu, aby ste aj ručne museli robiť. Takže na jednotenie mrkvy, čo je pre nás momentálne najkomplikovanejšia robota, na zberu horiek nakladaček sme vyvíjali takéto lehátka, aby sa dalo pohybovať po pôde tak, aby som ju neudupával. Takže snažíme sa postupne uviesť tú pôdu do takého stavu, aby to jednotenie nebola tak namáhavá práca, a to prakticky znamená, že mrkvu, než nedotiahneme a nevyčistíme tie plochy, zatiaľ pestujeme len jak na ukážku. Tu som pripravil záležitosť, ktorú budú vedieť uplatniť z môjho systému aj záhradkári, je predpestovanie presad v zakoreňovači s vzdušným zaštipovaním, vďaka ktorému bez práce namáhavej a náročnej na zručnosť a precíznosť, tzv. Pikírovanie, dosiahnem zmnoženie koreňovej sústavy prakticky trojnásobne väčšiu než pri pikírovaní a 5-násobne väčšiu než pri voľne trhanej presade. Len vďaka tomu, že tento zakoreňovač, ktorý je môjim patentom, nemá dno a je uložený na takejto konštrukcii v podobe sieťky, a pokiaľ takýto zakoreňovač umiestnite aspoň 60 cm nad plochu stola, aby tam mohol voľne prúdiť vzduch, udeje sa jedna zaujímavá záležitosť, že po vysiatí semienka, vďaka tomu, že je na sieťke, ten hlavný korienok prerastie, na vzduchu mu špička zaschne a dekapitáciou tej terminálnej časti koreňu dochádza k indukcii tvorby ďalších bočných korienkov. A vďaka tomuto fígľu mám k dispozícii zakoreňovač, kde bez pikírovania vypestujem mohutnejšiu koreňovú sústavu. A aj keď je nepriaznivý prebeh počasia, že nestíham vysádzať a hlavne paradajky tie sa vedia veľmi rýchlo vyťahnuť, ale aj u paprik, nedochádza k tomu, že mi tie korienky zožltnú a zostarnú. Vždycky minimálne 1/3 korienkov je v takom stave, že sú biele, intenzívne rastúce a po vysadení na plochu pokračujú nerušene v raste. Nakoľko pri tom ekologickom pestovaní si treba uvedomiť, že vylúčením minerálnych hnojív tá prístupnosť živín z organických hnojív je oveľa menšia a tam je nutné, aby tá koreňová sústava bola, dá sa povedať, maximálne možná, aby z toho priestoru navyberala pre tú rastlinu toľko živín, koľko potrebuje, keď nepoužijete priemyselné hnojivo. Postreky aplikujeme len pri hnojivej zalievke z verby kompostového výluhu. Že systém Agrokruh je pre záhradkárov veľký a pre kolchozníka maličký. Biokvalitná zelenina sa nedá produkovať na veľkých plochách. Dá sa produkovať veľkým počtom malých fariem. Ďakujem vám za pozornosť.